Sila modlitieb za oslobodenie a vieru. Tri svedectvá. Prvé svedectvo. 50-ročný muž. Má ženu a dve deti. Žil s diablom v tele a nevedel o tom. Mnohé veci sa mu v živote od malička nedarili, ale všetci kontaktovaní kňazi mu povedali: je to normálne, tieto veci sa stávajú. A pár exorcistov, na ktorých sa obrátil potom, čo sa nad ním modlili, vyrieklo: áno, máš niečo, ale nie je to posadnutosť. Po niekoľkých modlitbách ti všetko prejde. Prvýkrát, keď som sa nad ním modlila s modlitbovou skupinou, mal len jednu reakciu, ktorá vyvolávala pochybnosť. Bol to sardonický smiech, ktorý bol neprirodzený. Nevhodný smiech, nevšak nápadný, v niektorých ohľadoch tlmený. Druhýkrát, keď som podobne ako prvý raz silno vzývala Ducha Svätého a prikázala som každej legii zlých duchov, aby odišla od neho, náš nepriateľ sa prijavil viac, teda bolo zrejmé, že muž mal v sebe legie zlých duchov. Tretíkrát sa jasne prijavila mocná démonická sila, zlý duch vraždy. Zastavili sme sa, pretože sme neboli vybavení. Potrebovali sme niekoľkých mužov, ktorí by ho podržali, no my sme boli len dve ženy a dvaja muži. Musím zdôrazniť, že vo svedectve, ktoré F, odteraz budeme volať tohto muža takto, poskytol kňazovi, prítomnému na tomto poslednom stretnutí povedal, že keď kňaz prosil vo svojom srdci panu Máriu a nikto z nás to nevedel, videl, ako z neba zostupuje svetlo a cítil, že ten, čo je v jeho tele, sa bal toho svetla, ktorým bola najsvetejšia panna Mária, rovnako cítil podráždenie voči kňazovi. Štvrtýkrát som priviezla tohto človeka k exorcistovi. Keďže nemal poverenie na vykonávanie svojej služby na ľuďoch, mimo svojej diecézy, pomodlil sa nad ním modlitbu za oslobodenie. Modlitba prebiehala následovne. Na začiatku kňaz, ktorého som vopred upozornila na to, že máme dočinenia so zlým duchom vraždy, uznal za vhodné duchovne zviazať legie zla. Tu sú jeho slová: Pane Ježišu, pošli svojich anielov, aby zviazali zlých duchov, ktorí spôsobujú problémy tomuto nášmu bratovi, aby neškodili jemu, aby neubližovali nám a ani ostatným. Boli tu prítomní ďalší dvaja silní muži, pripravení podržať brata, nad ktorým sme sa modlili. Vzývali sme teda Ducha Svätého. Ja obvyklou modlitbou, vzývaním charizmatikov, on spontánnymi slovami. Tu sa vyskytli prvé príznaky, ako vrčanie a sardonický smiech. Použili sme Veni, kreator, a potom sme ďalej prosili o príhovor svätých, ktorým sa zvyčajne zverujeme. Kňaz sa potom začal modliť modlitbu za oslobodenie s krížom v ruke, keď povedal, že Boh je pánom sveta. Demonická sila opakovane kričala: ja som Boh. A mužova tvár nadobudla sito červenú farbu ako rozžeravené železo. Ten, čo bol mužovi, nám povedal pár viet neznámym jazykom. Rozmýšľali sme o tom, či to nebola stará aramejčina. Neznámym aj pre samotného muža. Potom po urážlivej vete namierenej proti mne demonická sila povedala: na nič hodný kňaz, spútal si ma reťazami,
Ďakuj Bohu, svojmu Bohu, že si ma spútal, pretože v opačnom prípade by som ťa zabil. Zabil by som všetkých. Ja som Satan, Satan, Satan. Modlili sme sa ďalej. Obratil sa na mňa v súvislosti s modlitbami za oslobodenie, ktoré som dala F a zvolal. Ty si mu ich dala, hlúpania. Tie modlitby. Teraz sa ich modlí každý večer. Kňaz pokračoval v modlitbe. Ja som rozviazala každé satanistické zasvetenie proti F a prelomila každé želanie nešťastia a pohromy, ktoré vykonala osoba, čo mi F označil. Zreval, hojne sa vrtel na stoličke, ruky mal prekrížené na hrudi, na tvári výraz nenávisti, zmiešanej s bolesťou. Opakovala som niekoľkokrát rozviazanie od zlorečení a vyslovovala som meno ženy, jednej jeho príbuznej, ktorá vyslovila škodlivé želanie a on v tom vyriekol. Uzavreli sme zmluvu. Zopakoval to dvakrát. Zostali sme veľmi prekvapení, pretože to nikto z nás nevedel, ani osoba, na ktorou sme sa modlili. Zmluva je niečo viac ako zasvetenie. Možno bude lepšie, keď povieme, že je to rozdielná vec. Ide o ponuku výmenou za niečo. Ja ti dávam, Satan, túto osobu a ty mi dáš na oplatku túto výhodu pre mňa alebo pre moju rodinu. Musíme teda rozviazať zmluvu, ktorú uzavrela príbuzná so Satanom s cieľom dosiahnuť neúspech tohto nášho priateľa vo všetkých jeho činnostiach. Kňaz sa modlil ďalej a ja som prelomila každé porobenie a vúdu, rituál v žalúdku. Pokračovali sme ešte ďalšiu dobrú polhodinu. Potom kňaz položil ruku na mužovú hlavu a zašepkal modlitbu. Predpokladám, že to bol príkaz zlému duchovi, aby odstúpil. Osoba otvorila oči. Pán F. si vôbec nepamätal nič. Bol veľmi unavený. Existujú podobnosti medzi prípadom tohto muža a prípadom Francesca Biazusa, talianského podnikateľa, ktorý vydal svedectvo o tom, ako bol oslobodený od 27 légií zlých duchov. Obidvaja pracujú v biznise a obidvaja videli, ako sa ich prosperujúca činnosť rozpadá, ako ich práca je zničená a nakoniec nemali finančné prostriedky na prežitie. Obidvoch držali pri živote ich manželstvá, čiže prakticky ich zachránilo ich cirkevne uzavreté manželstvo, ktoré umožnilo ich manželkám pevne veriť v dôležitosť kresťanskej sviatosti, nevzdávať sa ani napriek obrovským problémom a bojovať po boku ich manžela ešte predtým, než spoznali pôvod svojich problémov. Sviatosť manželstva navždy má veľkú jednotiacu silu, keď sa človek stretne s určitými ťažkosťami, ktoré presahujú únosnú kapacitu ľudskej bytosti. Je ťažké milovať tých, ktorí nie sú príjemní a tieto osoby mali celý rad problémov, ktoré spôsobili značné ťažkosti ich manželskému spolunažívaniu. Nedávny prieskum potvrdil, že pravdepodobnosť, že cirkevné manželstvo obstojí a vydrží po celý život, je dvakrát vyššia než v prípade civilného manželstva. Keď porovnávame štatistické údaje, zistíme, že riziko, že sa civilné manželstvo skončí rozlukou, je prakticky dvakrát vyššie než riziko, ktorému je vystavené cirkevné manželstvo.
Je to malé víťazstvo tých z nás, ktorí veríme dôležitosť sviatosti manželstva, slávenej v súlade a v podobnosti s trojediným Bohom. Prostredníctvom nej máme v sebe možnosť používať dar, ktorý nám cirkev ponúka, dar, ktorý sa v čase skúšky a bolesti môže premeniť na radosť a posvedzujúcu milosť, aby sme sa vrátili k nemu. To je, Božie slovo je neodvolateľné a stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz, ho stvoril muža a ženu. Ich stvoril, Boh ich požehnal a tak ďalej. Obidvom neverili mnohí kňazi predtým, než našli niekoho, kto by vzal do úvahy, že sú postihnutí mimoriadným pôsobením zlého ducha. Tu je svedectvo manželky pána F. Ani zďaleka som netušila, že existujú, a už vôbec som neverila vo vexácie a posadnutosti niekoľko rokov po svadbe. Prvé 2 roky sa nám darilo celkom dobre, hoci sa nám napriek dvom dobrým platom nikdy nepodarilo odložiť nejaké peniaze, dávali sme si vždy pozor, aby sme príliš neutrácali. Veci sa začali zhoršovať, keď sa narodila naša druhá dcéra. Deň jej narodenia opatrovateľku, ktorá zostala s našim prvorodeným 20-mesačným synom, postihlo lumbago a F zostal sám s malým. Nevedel ani to, ako sa pripravuje polievočka. Ten istý deň dievčatko po narodení súrne previezli kvôli respiračným problémom na jednotku intenzívnej starostlivosti novonarodencov do inej nemocnice preč odo mňa. A tak sa začali udalosti, ktoré zmenili náš život na nekonečný rad praktických, ako aj ekonomických ťažkostí. F a jeho spoločníci sa stali obeťou podvodu, ktorý ich zavezoval zaplatiť veľkú sumu peňazí klientom, ktorí im prejavili dôveru. Aby vyrovnal tento morálny záväzok, musela som si zobrať pôžičku, ktorá nám spôsobovala neustále ekonomické problémy. Príjmy nikdy nestačili na pokrytie nákladov a potom ústavičné choroby detí. Nešlo o nič vážne, vďaka Bohu, lenže bolo to čoraz častejšie, až to vo mne zbudilo podozrenie a začala som čítať knihy o prípadoch, ktoré sledoval otec Amort. V rôznych príbehoch som začala, zatiaľ veľmi skepticky a neveriacky, vidieť veľké podobnosti s našou situáciou. V istej chvíli nášho životného príbehu som si uvedomila, že F, napriek svojim nesporným odborným zručnostiam a značnému pracovnému úsiliu, už viac nezarába. No hlavne mi otvorila oči skutočnosť, že napriek tomu, že sme sa mali radi a naše deti boli našou radosťou, v dome nevládol nikdy pokoj. Pracovali sme celý týždeň a v sobotu a v nedeľu sa našiel vždy dôvod k hádke, ktorá nám otravovala život. Potajomky tak, aby o tom nevedel F, ktorý za každým zľahčoval problém. Samozrejme, že to nebol on, kto to robil. Som vyhľadala duchovného otca, ktorý ho viedol predtým, než sme sa spoznali. Pán je veľký, pretože v krátkom čase som ho nielenže našla, žil blízko miesta, kde sme boli na dovolenke, ale nám aj dohodol schôdzku na nasledujúci deň. V prítomnosti tohto rehoľného brata prvýkrát po dlhej dobe som pocítila pokoj v duši, na ktorý som už dávno zabudla. A tiež to bolo prvýkrát, čo mi bolo potvrdené, že skutočne niekto niečo vykonal proti F a jeho pôvodnej rodine. Otec G nám povedal, že nám odporučí exorcistu po návrate z dovolenky. Do tej doby sa však máme
spoločne modliť ruženec každý deň. Počas dňa bolo všetko v poriadku, ale keď sa blížila hodina ruženca, prihodila sa nejaká hlúposť, pre ktorú sme sa pohádali. Výsledok bol taký, že sme sa nedokázali modliť ruženec a už vôbec nie spoločne sa modliť. To vo mne zbudilo podozrenie a otec G. mi povedal a potvrdil, že pôsobenie zlého robí práve takéto v úvodzovkách žartíky. On nám potom odporučil exorcistu v meste, kde žijeme, ktoré sa bohužiaľ líši od jeho. Počas prvého exorcizmu F. vydal len sikot, pripomínajúci pieseň, nie však svojou intonáciou hlasu, ale oveľa ostrejšou. Bola som ohromená a opäť to zbudilo vo mne podozrenie. Exorcista nám potvrdil, že F. bol obeťou porobenia, ale naše problémy neboli ešte ani zďaleka vyriešené, to bol len začiatok. Exorcista sa s nami stretol ešte dva razy a prepustil nás so slovami, že to všetko prešlo a všetko to už stačí. Stačí, keď sa budeme mať už len radi. Hádky však pokračovali ďalej a bolo to neustále horšie a horšie. Problémy s peniazmi boli stále vážnejšie. Raz večer, keď sme mali ísť na večeru k mojej tete, ktorá nám mala požičať peniaze, vstúpili do domu zlodeji a ukradli nám všetky zlaté predmety v zásuvkách. Kedykoľvek máme peniaze, s ktorými by sme si vystačili do konca mesiaca, zaskočia nás neočakávané výdavky, ktoré nás privádzajú k úzkosti a k obave, že to už naozaj nezvládneme. Dva razy, keď sme sa chystali ísť na slavnosť krstu a svätého príjmania, pred odchodom deti spadli a tak sa zranili, že to ohrozilo našu prítomnosť, že by niekto chcel zabraniť tomu, aby sme sa na tom zúčastnili. Nasledujúci rok sme opäť boli na dovolenke na tom mieste, kde sme stretli otca G. Veľmi som sa tešila na ten okamih, pretože som ho veľmi potrebovala vidieť. Zima bola pre nás tvrdá a potrebovala som útechu, lenže celý mesiac nás nemohol prijať, pretože bol chorý kvôli vredu, ktorý ho veľmi trápil. Zaváhala som a pomyslela som si, že neexistuje na to liek a tá šelma má nad nami navrch. Počas tých dní ja aj F, bez toho, aby sme si to povedali, sme pozerali na YouTube videá z televízneho programu Vade Retro, ktorý vysiela televízia talianských biskupov TV 2000 a vypočuli sme si svedectva ľudí, ktorí boli obeťami vexácií a posadnutosti. Keď som videla, že sa dostali z tejto nočnej mori, poskytlo mi to veľkú útechu. Videli sme aj tú časť, kde bola hosťom sestra Angela Musolesi a video z jej modlitby oslobodenia nad jedným dievčaťom. Veľmi nás to oslovilo a presvedčilo F. k tomu, aby jej zavolal. Aj tu pán zasiahol a na prvý pokus zdvihla telefón ona a povedala nám, že sa nedávno presťahovala do nášho mesta a bola ochotná sa s nami stretnúť. Predčasne sme sa vrátili z dovolenky plný nádeje. Keď nás sestra Angela spoznala, cez svoje skúsenosti rýchlo pochopila, že situácia nie je dobrá a netreba ju podceňovať, ale necítila sa na to, aby sa nad F modlila sama. Skutočnosť, že nás chápala a verila nám, ma veľmi naplnila veľkou útechou a nádejou. Počas dlhých týchto mesiacov sme sa naučili viac modliť, ale pre F to bolo vždy veľmi ťažké. Dejú sa zvláštne veci. Keď sa modlí,
Má červené oči ako človek, ktorý spal v noci iba 2 hodiny a práve sa prebudil. Má husiu kožu, ale keď sa modlíme spolu, tento jav je ešte silnejší a častejší. Išli sme do kostola pre prijatie požehnania a oblečenie škapuliára. Keď bol na rade F, aby si ho obliekol, strpol a musela som ho potlačiť, aby sa ohol a aby mu ho kňaz, ktorý ho predtým požehnal, mohol dať. Počas modlitby nad ním na jednej omši u katolíckej charizmatickej skupiny začal vrčať. Pri niektorých ružencoch náhle zaspí. Keď sa modlí ruženec, stráca hlas, alebo ho má chrapľavý, ale keď sa napije svetenej vody, tento jav prejde. Niekedy sa pri modlitbe mu niečo bráni pokračovať v nej. Raz večer sme sa zúrivo pohádali a mňa, čo som vo všeobecnosti mierna osoba, pochytila nekontrolovateľná zúrivosť, až som ho udrela. Vďaka Bohu, že sa ani nepohol a nevrátil mi to, ale začal vrčať ako pes. Kňaz, ktorý nás vedie, povedal, že ja som nástroj, ktorý zlý používa proti F, preto som pri tejto príležitosti cítila vo vnútri hnev. Chcela som ho vyprovokovať. Raz v noci ma chraplavým a hlbokým hlasom dvakrát volal menom. Bola som už hore a myslela som si, že sa mu niečo sníva alebo žartuje. Nebola som si istá a tak som sa začala potichu modliť. Modlila som sa zdravas. Medzi rôznymi zvukmi, ktoré F vydával, ako chrápanie, dvakrát povedal Anciáša, vážo, predpokladám, že to bol zlý duch. Ráno som to rozprávala F, ale on si vôbec nič nepamätal. Tvár F má vo všeobecnosti jemné črty, ale keď zlý nad ním získa kontrolu, stanú sa tvrdými, mení sa výraz tváre a mení sa mu aj tvar očí. Keď sme sa raz večer spoločne modlili, videla som, ako sa mu zmenil výraz tváre. Bol veľmi nahnevaný a v istom okamihu ma požiadal, aby som vzývala Ducha Svätého, aby ma ochraňoval, lebo veľmi cíti nutkanie ublížiť mi za každú cenu. Nad mojim manželom sa modlili rôzni ľudia, ktorí mu povedali, pomocou modlitby to všetko určite prejde. Vôbec vám nič nie je. No sestra Anžela ako jediná bola vytrvalá a neustupčivá. Keby ju niekto bol videl, ako dlho opakuje, priamy príkaz v Ježišovom mene zlému duchovi, bol by povedal, na čo to robíš? Však mu nič nie je, no zlý duch tam bol. Len sa neprijavoval. Až druhý raz, keď sa modlila na ním, sa rozputalo obrovské peklo. Muž, ktorý ho držal, zatriasol rukami a povedal, horel som, pálili mi ruky ako v ohni. Teraz, keď F vie, že má takýto problém, viac sa priblížil k cirkvi. Každý deň sa okrem modlitby ruženca, účasti na svätej omši, modlí aj 5 strán modlitieb za oslobodenie. S istými ťažkosťami F dosvedčuje. Teraz viem, že mám problém. Viem, čo mi je. Koľký čas mi však hovorili, že vôbec nič mi nie je. Koľko nešťastných rokov uplynulo vinou tých, ktorí mi nevedeli pomôcť. Teraz sa modlím posvetný ruženec každý deň. Keď sa ho modlím, vždy pociťujem obruč okolo hlavy, ako mi veľmi silne zviera hlavu, ako vo zveráku, ako keby som mal šatku, ktorá ma tlačí a bráni mi pokračovať, alebo ma začne silne bolieť hrdlo,
zovrie mi hrdlo, nejaká obruč a ja zostanem bez hlasu. Alebo ako keby som mal nejakú helmu na hlave. Moja manželka hovorí, že mi niekedy zčervenajú oči, lenže ja sa nevzdávam. Chodím na omšu každý deň a dokonca sa modlím každý deň modlitby za oslobodenie. Keď odriekávam modlitby, ktorými prosím Boha, aby ma oslobodil, som pokojný. Keď však odriekávam modlitby, v ktorých prikazujem zlému duchu, aby odišiel odo mňa, z mojho života, z mojej práce, tá bytosť, čo je vo mne, sa zbúri a vytvára na mojom tele efekt husej kože, ktorá mi zostáva aj niekoľko minút. Odriekávam aj modlitby za oslobodenie od každého porobenia a zlorečenia. Celkom je to 5 strán oslobodzujúcich modlitieb. Pri týchto modlitbách a sviatostnom živote, ktorý vediem, som 4-krát vyvrátil za každým vo väčšom množstve niečo, čo som mal v žalúdku, sám, bez pomoci kňaza. Nie niečo, čo som zjedol, nie, to vôbec nie, niečo úplne iné. Vyvrátil som podivné čierne listy, ako do seba zrolované tabakové listy a naposledy som vyvrhol spolu s listami aj hnedú hmotu guľovitého tvaru. Cítim, že mám niečo neznáme v žalúdku, ako kameň. Zmizlo mi aj 9000 eur. Vôbec som ich neminul. Jednoducho sa z izby vyparili a zmizli. Dozvedel som sa, že sa to aj to stáva, ale zriedka. A mne sa to stalo. Neexistuje však žiadne logické vysvetlenie a predsa sa nedá o mne povedať, že by som bol poverčivý alebo klamár alebo niekto, kto verí, že slony lietajú. Mám iné nedostatky, ale také to nie. Boj je veľmi tvrdý a ťažko v ňom napredujem s manželkou aj kvôli našim deťom. Mojou jedinou útechou je vedomie, že Pán Ježiš Kristus, Mesiáš, aj Najsvätejšia Panna Mária sú silnejší než akýkoľvek zlý duch a zvíťazia.